tejto téme sa dostaneme k osobnosti Napoleona Bonaparta, človeka, ktorý žil na prelome 18. a 19. storočia a ktorý je veľmi kontroverznou osobnosťou, pretože je mnohými považovaný za génia, úžasného vojenského stratéga, iným je považovaný za diktátora korzického netvora, ktorý sa chopil moci absolútne nezákonným spôsobom. Napoleon Bonaparte, periodizácia jeho obdobia, v podstate môžeme jeho vládu ohraničiť rokmi 1799, keď sa pomocou vojenského prevratu dostal moci vo Francúzsku a jeho vláda bola ukončená v roku 1815, keď bol definitívne porazený v bitke pri Waterloo. Nástup moci Napoleon Bonaparte bol pôvodne z chudobnejšej korzickej rodiny, dostal sa do Francúzska, keďže Korzika patrila Francúzsku, vyštudoval vojenskú akadémiu, keďže mu bolo poskytnuté štipendium a v tej dobe práve vypukla Francúzska revolúcia. Francúzska revolúcia spôsobila veľký nepokoj v Európe a tento nepokoj sa prejavil aj tým, že Francúzsko veľmi rýchlo sa dostalo do vojenského konfliktu s tradičnými absolutistickými monarchiami, najmä Rakúskom, Pruskom, ale v skutočnosti aj so Španielskom, Veľkou Britániou a ďalším. A v tomto konflikte spočiatku Francúzsko veľmi zásadne prehrávalo, veľmi zásadne sa nedokázalo brániť. Vtedy Jakobíni pristúpili k zmobilizovaniu verejnosti, zmobilizovali celý francúzsky národ a vytvorili početnú armádu, ktorej ale potrebovali schopných veliteľov. A jedným z týchto schopných veliteľov, ktorí sa vypracovali od tých najnižších pozícií až k veliteľským generálským funkciám, bol práve Napoleon, ktorý aj on, aj jeho ďalší druhovia, im sa podarilo tú dovtedy vojnu, v ktorej Francúzsko prehrávalo, otočiť, naopak dokonca dokázali zaútočiť na oblasti, z ktorých na nich bolo pôvodne útočené, pripojili Francúzsko, Holandsko, Belgicko, Švajčiarsko, časti Nemecka, dokonca celé Taliansko a získali pre Francúzsko ohromné bohatstvo. Tieto úspechy pozbudili práve Napoleona, ktorý mal veľké ambície, aby tieto svoje vojenské úspechy pretavil do úspechov na politickom poli. A navyše, keď videl, ako sú Francúzi nespokojení s skorumpovaným direktóriom, rozhodol sa uskutočniť vojenský prevrat. To sa mu podarilo, v roku 1799 sa dostáva vojenským prevratom k moci. Stále počas tohto nástupu ešte úplne neodstránil republiku, len sa ten pôvodný päťčlenný výbor direktória nahradil trojčlenným konzulátom. On sa samozrejme stal prvým z konzulov, s tým, že jeho dvaja druhovia však boli, tak povedať, len do počtu. Veľmi rýchlo si svoj 10-ročný konzulát vymenil za doživotný konzulát a nakoniec v roku 1804 definitívne republiku odstraňuje a stáva sa korunovaným cisárom. Čiže sa do Francúzska vracia opäť monarchia. Nešlo však už o monarchiu toho tradičného absolutistického typu. Išlo v podstate o monarchiu, ktorá bola veľmi populárna, zároveň veľmi populistická. Opierala sa o pomerne široké vrstvy obyvateľstva, predovšetkým o buržoáziu, podnikateľov, takisto od roľníkov a samozrejme hlavnou oporou Napoleonovej moci bola armáda. Napoleon zároveň realizoval ešte niektoré z francúzskych myšlienok. On sám vyhlásil, že francúzska revolúcia jeho nástupom je ukončená. On ale zároveň nemohol poprieť, že z tej francúzskej revolúcie vyšiel. A tým pádom mnohé z francúzskych výdobytkov, tých revolučných výdobytkov, zavádza do praxe. Tu je dôležitý pojem pre všetkým jeho občianskeho zákonníka, tzv. Code civil, o ktorom on sám prehlásil, že je to niečo, keď aj všetky pokolenia po ňom zabudnú na jeho vyhrané bitky, tak Kód civil bude niečo, čo si svet navždy zapamätá. Ale je pravda, že doteraz sú niektoré body z Kódu civil súčasťou francúzskeho zákonníka. Hlavným zdrojom Napoleonovej moci bola samozrejme vojna. On vyrástol ako vojenský veliteľ a keďže Francúzsko sa neustále nachádzalo v konflikte s ostatnou časťou Európy, tak prebiehajú tzv. Koaličné vojny, ktoré prebiehajú naozaj od roku 1792, čiže ešte z toho revolučného obdobia, až do konca Napoleonovej éry do roku 1815. Koaličných vojen bude postupne 7 a Napoleon v nich dokáže až na tú poslednú väčšinou zvíťaziť. Koaličné vojny sú vedené naozaj počas pozdĺž celej Európy. Francúzsku sa až do roku 1810 darí porážať takmer všetkých svojich súperov. Porážajú Španielsko, porážajú Prusko, porážajú Rakúsko niekoľkokrát. A nakoniec to vyvrcholí v roku 1812 ťažením do Ruska. Pruské ťaženie sa stáva bodom obratu na Napoleonovej kariére, pretože tie nasledujúce posledné 3 roky
svoje vlády medzi rokmi 1812 až 1815 sa len zúfalo snaží ubrániť to, čo dovtedy vybojoval. Pričom tá koalícia tých ostatných európskych štátov proti nemu už je príliš silná a nakoniec v roku 1814 a definitívne v roku 1815 je porazený. Končí vo vyhnanstve na ostrove Svätá Helena, kde nakoniec v roku 1821 zomiera. Keďže napoleonské vojny 25 rokov menili mapu Európy, prišla potreba, víťazné štáty našli potrebu, aby upravili mapu Európy do nejaké rovnovážnej polohy a preto sa zvolal Viedenský kongres. Viedenský kongres bude druhý po Westfalskom kongrese, druhý taký obrovský kongres, kde sa bude rozprávať o budúcnosti Európy. Opäť budú mať tých 5 spomínaných veľmocí, Rakúsko, Prusko, Rusko, Anglicko alebo Veľká Británia a zároveň Francúzsko budú mať najväčšie slovo. Viedenský kongres prináša v podstate návrat starých režimov. Vracajú sa vládcovia, ktorých Napoleon pôvodne z ich území vyhnal. Vracia sa starý režim, čiže režim absolutizmu. A zároveň sa na Viedenskom kongrese dohodlo, že kedykoľvek v budúcnosti vypukne nejaká revolúcia, ktorá by tento systém, tento viedenský systém ohrozovala, že bude vojensky potlačená. Za týmto účelom vzniká na Viedenskom kongrese tzv. Svätá aliancia, čo je koalícia troch najkonzervatívnejších štátov, predovšetkým Pruska, Rakúska a Ruska, ktoré sa zavezujú, že kedykoľvek by, kdekoľvek v Európe vypukla revolúcia, že ju zárodku potlačia. Takýmto spôsobom zakladajú systém, ktorý bude fungovať ešte minimálne pol storočia. Bude to systém, kde síce nebudú prebiehať vojny, ale zároveň budú občianske ľudské práva potláčané. A nakoniec tento pokus udržať ten starý režim, ktorý vychádzal ešte zo stredovekých zásad pri živote, definitívne skončí v revolúciách roku 1848-49. Hlavné problémy tejto témy je predovšetkým pochopenie Napoleona Bonaparta, vytvorenie si vlastného názoru, či išlo o diktátora, uzurpátora alebo o vojenského génia, ťažko povedať. Treba sa pozrieť aj základné dokumenty, napríklad kód civil a samozrejme treba si venovať a naštudovať niektoré základné bitky, ako je napríklad bitka pri Slavkove, bitka pri Lipsku, bitka pri Waterloo.